Pán obžalovaný podpredseda parlamentu Tibor Gašpar. Už ste na vlne Mesterovej. Ďakujem, že ma necháte dohovoriť. Otec šéfa Slovenskej informačnej služby tu prišiel krvopotne obhajovať svojho syna, obhajovať neobhajiteľné, hovoriť zaňho veci, ktoré by mal v prvom rade vysvetliť on. On by mal mať za sebou výsledky a nemal by sa správať ako nejaký 20-ročný arogantný frajer, ktorému otecko kúpil nejaký športiak na firmu. Zopakujme si fakty. Pán Pavol Gašpar, váš syn, havaroval vo funkcii šéfa SIS, keď šoferoval auto, ktorému nepatrí. Šoferoval ho bez ochranky, napriek tomu, že sa tu pol roka tvárime, že tu bol nejaký štátny prevrat, nejakí Gruzínci a neviem kto všetko, to teda len na okraj. Ale teda povedzme si, že keď je niekto šéfom SIS, to znamená šéfom civilnej tajnej služby, preháňa sa na športovom vozidle po Nitre, je účastníkom dopravnej nehody, pri ktorej sa zraní maloleté dieťa, tak bolo by na mieste minimálne nejakým spôsobom pokorne komunikovať. Slovenská informačná služba je v povedomí verejnosti oveľa známejšia presne kvôli týmto škandálom, ktoré ste aj vy vymenovali. A žiaľ, ani súčasnému riaditeľovi Pavlovi Gašparovi sa to nepodarilo zmeniť a on ani nemá šancu to zmeniť práve pre spôsob, akým sa stal vlastne riaditeľom, že je tam len preto, že je synom obžalovaného podpredsedu parlamentu, ktorý sám riaditeľom SIS byť nemohol.